Ahojte priatelia. Pozdravujeme vás. Tak ako sa vám darí reštartovať svoj život s chváľou a uctievaním? Veríme, že napredujete. No a dnes máme pre vás takú špeciálnu tému. Budeme hovoriť o tom, čo vlastne o chvále a uctievaní povedal sám pán Ježiš. Viete si teraz vybaviť tú pasáž v písme, kde Ježiš hovorí o uctievaní? Áno, možno vám to presne napadlo, že je toto stretnutie so Samaritánkou pri studni, kde ona sa snaží trošku zmeniť tému, lebo Ježiš vytiahol nejaké detaily z jej života, o ktorých nechcela zjavne hovoriť. A začne ona otázkou, že kde sa teda má uctievať Boh, že či tam na tom kopci alebo v Jeruzaleme, kde je to správne miesto. A vtedy Ježiš zareaguje úplne spôsobom, ktorý jej vyrazí tú otázku úplne akože z úst aj z rúk. A Ježiš hovorí, že prichádza hodina, ba už je tu, keď sa praví ctitelia budú kláňať Otcovi v duchu a v pravde. Lebo sám Otec hľadá takých ctiteľov. Ježiš hovorí o tom, že vlastne nejde ani o miesto, nejde ani o ten spôsob, alebo o piesne, alebo o to, čo presne robíme počas chvál, ale hovorí o tom, že Boh hľadá nesprávnu chválu, ale hľadá pravých ctiteľov. A pozrime sa teraz na to, čo to znamená, že máme uctievať Boha v duchu a v pravde. Keď si pozrieme tú pasáž trošku ďalej, neskôr, tak vidíme, že Ježiš hovorí o tom, že Boh je duch a preto hľadá tých ctiteľov, ktorí sa mu budú kláňať a uctievať ho v duchu. A tým, že Boh je duch, tak každý jeden z nás sme od Boha dostali ducha. A sme nielen fyzické, ale sme aj duchovné bytosti. A preto to tak Boh vymyslel, že sa chce s nami stretnúť aj v duchu. Že si ctí aj tento náš duchovný rozmer, nielen fyzický, keď hovoríme veľa o chvále, o tom, ako fyzicky chválime, ako rozprávame, ako spievame, ale že Boh sa túži stretnúť s nami v našom duchu. A to je to miesto, kde sa s ním môžeme stretať. Čiže nie skrze emóciu, nie skrze nejaké pohyby alebo nejakú činnosť, ktorú vykonávame, ale že najprv musí prísť to stretnutie v duchu, ktoré sa udeje, kde Boha uctievam v duchu a z toho vyplývajú aj ďalšie možno emócie, ďalšie prejavy, ktoré máme, keď uctievame Boha. A keď Ježiš hovorí o tom, že Boha máme uctievať v duchu, hovorí aj o tom, že na to, aby sme ho mohli uctievať, potrebujeme Ducha Svätého. A práve tu mi prichádza na myseľ myšlienka, ktorú povedal Kim Walker Smith, že uctievanie nie je hudba, že to nie je spievanie piesni, ale že uctievanie chvála je o spojení s Bohom. A práve tu prichádza Duch Boží, ktorý to spojenie vytvára. A v liste Rimanom Pavol píše, že sme dostali ducha adoptívneho synovstva, v ktorom voláme Abba, Oče. A sám Duch spolu s našim duchom dosvedčuje, že sme Božie deti. A tento Boží duch, ktorý prichádza do nášho ducha, vlastne vypôsobuje to, že naša chvála sa mení iba z takej chvály v pozícii nejakej podriadenosti autorite alebo nejakému vznešenému kráľovi. Mení sa na láskyplný, dôverujúci vzťah s Bohom Otcom, ktorého áno, si ho ctíme, rešpektujeme, uznávame jeho veľkosť, ale zároveň vyznávame svoju naozaj také citové prepojenie s ním, svoj vzťah, to, že on je našim domovom, že je naozaj nielen našim Bohom, ale aj Otcom, že je našim priateľom. A ďalšia taká vec je, že Duch Svätý je zároveň ten, ktorý jediný skúma Božie hlbiny. A Duch Boží nás volá do tohto dobrodružstva, skúmania Božích hlbín. A ak vám chvála možno zovšednila, alebo máte pocit, že už nič vám tie chvály nedávajú, volajte na Ducha Svätého, aby vás vťahol hlbšie do Božích hlbín, pretože naozaj on ich skúma, on ich pozná a ja verím tomu, že sme naozaj videli úplne malinký zlomok z Božieho srdca doteraz a že stále máme čo objavovať. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo znamená uctievať Boha v pravde. Jedno z takých najzaujímavejších alebo až takých najšokujúcejších vecí pre mňa, čo sa týka toho vysvetlenia toho, že uctievať Boha v pravde je, že ho máme uctievať v pravde o nás samých. Že nemáme prísť iný ako sme, nemáme sa tváriť, že sme nejaký iný. A Ježiš vždy videl do srdc ľudí, videl do ich myšlienok a vidí aj tie naše. A spomeňme si možno na Adama, na Evu, kedy po prvom hriechu, potom ako vlastne neuposluchli Boha, sa schovali. Prečo? Pretože zrazu si uvedomili, že sú nahí, že zrazu sa nedokázali proste ukázať pred Bohom v tej naozajstnej plnej pravde o nich samých. A k tomuto nás pozýva Boh, k tomuto nás pozýva Ježiš,
aby sme ja a ty pred jeho tvár predstúpili naozaj v pravde o nás samých. Taký, aký naozaj sme, každými chybami, zlozvykmi, so všetkým, čo máme. Pretože Ježiš sám o sebe hovorí, že on je cesta, pravda, život. Je pre nás tou cestou k Otcovi a on je tou pravdou, do ktorej keď vstúpime skrze práve to, že sa pred ním skláňame, že ho uctievame a že priznávame tú pravdu o nás, že nás on môže priviesť naozaj až ku svojmu nebeskému, k nášmu nebeskému Otcovi. Možno taká ďalšia vec, ktorá nám bráni v tom stáť pred Bohom v pravde alebo uctievať ho v pravde, je to, že veľakrát aj počas toho, ako Boha uctievame, tak ako keby cítime na sebe pohľady mnohých ľudí. Možno sú to ľudia okolo nás, ktorí sú na tých chválach a tak rozmýšľame, že toto je ešte v pohode, teraz tento ma určite súdi, tento sa určite predstavuje teraz niečo o mne, alebo my špecialisti sme na to úplne vedúci chvál, keď stojíme na pódiu a máme pred sebou všetkých tých ľudí, rozmýšľame o každej piesni, že budú toto tí ľudia akože vedieť, zvládnu to, páči sa im to, čo si teraz pomyslia. A niekedy stojíme tak vlastne pod vlastným pohľadom, že si tak sami sebe hovoríme, že toto teda úplne odveci. Ale viete, že ten jediný pohľad, na ktorom naozaj záleží, je ten Boží pohľad. A Misty Edwards, tiež jedna taká známa worship líderka, hovorí o tom, že pre ňu je uctievanie dôležité, aby bolo for the audience of the one. Ako keby v tom hľadisku proste sedel ten jediný a ten jediný kráľ kráľov, Boh, ktorý sa pozerá a ktorý sa teší z tej chvály, ktorú mu vzdávame. A možno aj teraz skúste chvíľočku len porozmýšľať, že pod koho pohľadom uctievaš Boha? Že uctievaš ho naozaj iba pre neho samého? Je tvoja chvála naozaj iba pre neho samého? Alebo riešiš proste všetkých tých ľudí okolo seba a to, čo si myslia? A je tam moja priateľka, ktorá o tomto hovorila, je nielen teda worship líderka, ale aj učiteľka. Ona hovorila o tom, ako sa snaží nielen vo chválach vykračovať spod týchto pohľadov ľudí, ale aj vo svojom živote, kdekoľvek je, či už učí v škole, alebo proste niekde vonku na zastávke, ale že ako keby urobiť ten krok vpred, pretože naozaj ten jediný pohľad, na ktorom záleží, je pohľad Boha. Boha, ktorý nás stvoril, ktorý nás miluje a ktorý nás pozýva, aby sme ho uctievali v pravde a aby sme žili v pravde. A možno taká posledná myšlienka k tomu uctievaniu Boha v pravde je, že niekedy vnímame teda tie pohľady ľudí zvonku na nás, ale veľmi dôležité je aj to, že kam smeruje ten náš pohľad počas uctievania. Že kto je v centre tvojej chvály, keď spievaš tie piesne? Nie sme to veľakrát my sami? Že ja neviem, sprav zo mňa výchor. A sú to nádherné piesne, ktoré nám pomáhajú spojiť sa sami so sebou, ale je dôležité vždycky prísť k Ježišovi, vždycky prísť k Bohu a vidieť pred sebou jeho tvár, lebo inak zostaneme zaciklení sami v sebe a v podstate naša chvála sa stane samochválou. A na to, aby bola naša chvála a uctievanie pravdivé, potrebujeme mať pred očami Ježiša Krista. Keď si na chválach, pozeraj sa na kríž, alebo zatvor si oči, predstavuj si Boha Otca, alebo Ježiša, kto ti je blízky, ale pozeraj sa na ňo, pretože on je ten, na ktorého má byť náš zrak v uctievaní aj v našom živote upretý. To je na teraz asi všetko od nás, Miško, ak máš niečo, čo by si chcel dodať? Ďakujeme za vašu pozornosť a veríme, že tým, čo pre vás robíme, ste požehnaní. Majte sa pekne. Ahojte.